Царю Небесний, утішителю душе істина, і живе здійсай, і ся, ісповняє і сокровище багих, і жизни подателю. Земною чистина, ось як я скверна, і спаси Боже душі наша. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на ній присно, і во віки віков. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Молитвами святих Отець наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Молитва се, мишлінка святого Яна Кронштадтського. Телесною красою, а хвильковим пожитком диявол кламе чоловіка, а одвадза нас від прамення духовної а вічної краси від Бога. Бога диявол поважує за ніч. А то є велика нерозумність. А прето ти, чоловіче, ти си желаш вічну духовну красу Бога, ktorý створив всю красу, прийди від порушительної, розкладаючої се а смрадлявої краси к вічне вонявій краси Божій, ktorou Boh naplňal a naplňa svojich ľudí. Bože, v akom zajatí sa nachádza ľudstvo? V zajatí všelijakých hriechov, ktoré mu zaslepujú rozum a srdce. No. Dnes, kto si pamätá z vás, aké svete je dnes pamiatka? Julian je. Julian je, áno. Takže si povieme trošku o jej živote. A vie niekto ešte, odkiaľ pochádzala? Bolo v odpuste. Ale... čo ja viem? Z Nikomédie. Som chcela povedať, ja viem. Narodila sa v Nikomédii. Otec bol pohan a volal sa Afrikan. Ako 9-ročnú ju zasnúbili s jedným pohanom, ktorý sa volal Jeleusi. A Juliana však bola veľmi múdra, rozumná a tak pochopila nepravdivosť pohanskej viery. Prijala krst v mene Isusa, v mene Svätej Trojice, uverila v Isusa Krista a keď vyrastla, odmietla sa vydať za pohana. Otec jej najprv dohováral, aby si to rozmyslela, keď odmietla aj tak ako to vtedy bývalo, sa na ňu veľmi nahneval, a nie len vtedy, ale dnes je to nezriedkavé. Otec sa na ňu veľmi nahneval a najprv ju bil a potom ju dal na súd. No stalo sa presne to, čo Juliania určite nechcela. Na tom súde sudcom bol Jeleusi, ten jej plánovaný ženich. Ten ju najprv prosil o sobáš a sľuboval, že ak si ho vezme, nebude musieť zmeniť svoju vieru, že môže zostať kresťankou. Ale ona veľmi dobre vedela, že viera nemôže byť iba v slovách, ale že vieru človek žije a ťažko je žiť dvom ľuďom, ktorí majú úplne inú vieru, úplne iný život. A tak urobila vlastne v duchu cirkevných pravidiel, ktoré hovoria, že nie je dôstojné, aby si pravoslavný kresťan zobral človeka inej viery. Napriek všetkým sľubom odmietla aj teraz sobáš a tak bola vydaná na mučenie. Pri tomto mučení
to dojalo viac ako 500 mužov a 130 žien, ktorí sa dali pokrstiť. Ale nedali sa pokrstiť normálnym spôsobom, pretože to nestihli, ale boli pokrstení krstom, ktorý sa nazýva v cirkvi vlastnou krvou. Čiže hneď pri tom mučení, keď mučili Julianiu a títo 500 mužovia a 130 žien vyznalo svoju vieru v Krista, boli odsúdení tiež a boli sťatí mečom. Keď toto Julianija videla, tak ju to aj tak nezlomilo, lebo muselo byť strašný pohľad, keď toľkých ľudí usmrtili za Krista. Ona zostala verná a keď bol vynesený rozsudok smrti nad ňou, tak to prijala s radosťou. Tento rozsudok bol vykonaný v roku 304. Čiže mali sme už všelijakých svätých za všetko možné, dneska máme, alebo mučeníkov za všetko možné, dneska máme mučeničku za to, že chcela, že sa nechcela vydať za pohana, za človeka inej viery, aby mohla svoj život naozaj žiť kresťansky. No, teraz príbeh pre deti. Knižky, ktorú sme aj doteraz čítali a je trochu dlhší. Príbeh sa nazýva Kto je tvoj Boh? Oddiel, je to z vojenského prostredia, oddiel rýchleho nasadenia je pripravený k splneniu úlohy zablokovať zločincov, teroristov. Takýto rozkaz prísne zaznel pri nástupe. A vojaci mlčky očakávali príkaz, že sa majú vydať na cestu. Kto bude vykonávať funkciu ostreľovača? Seržant Voronzov. Vojaci išli splniť úlohu po horskej ceste plnej prudkých zákrut. Bolo to v Čečensku. Keď nastalo v tejto vojne nejaké obklúčenie, všetka nádej sa dávala na ostreľovačov. Alexander Voroncov bol profesionál a lepšie ako všetci ostatní vedel zasiahnuť cieľ. Takto rozprával o ňom starší vojak mladému vojakovi, ktorý práve nastúpil na vojenskú službu. To je ten, ktorého nazývajú Saňka? Áno, Saňka Strelec. Ešte v škole sa mu nikto nevyrovnal. Všetky súťaže v streľbe uprostred detí vyhral. Mal osobitný dar. Ja som o ňom tiež už počul, ale nemal som ešte nikdy možnosť ho stretnúť. Jeho je aj ťažké spozorovať. Nás dvoch žiaľ viac vidno. No za to strelec je výborný. Vieš, koľko už našich vojakov zachránil? Cieľ trafí za sekundu. Jeho reakcia je okamžitá. Pretože, ako som povedal, mal na to dar. A keby netrafil, opýtal sa mladý vojak, tak by určite zomrel. Všetkých by postrieľali. A o 15 minút by bol pohreb. Nestihol ani dokončiť vetu a zaznel rozkaz. Do boja sme obklúčení.
ozvalo sa s ozvenou všade dookola. Začala streľba so samopalou, ktorá trvala niekoľko minút. Alexander okamžite si obzrel situáciu, zaznelo niekoľko jeho výstrelov a samopale nepriateľov zmlkli. No na konci kolóny predsa len bolo počuť výbuch. Keď sa zlovestný oblak dymu rozvial, stratil, streľba skončila. A začali sa jedni druhých pýtať. Výborne, ostreľovač zase zrobil dobre svoju úlohu. Všetci sú živí? Kričal jeden po druhom. Áno, všetci sú živí, sláva Bohu. Bolo toto posledné, čo počul Alexander Voroncov. Smutne chápal, že ho ťaha niekto za nohy po kameňoch a hlasy jeho bývalých spoluvojakov počul stále vo väčšej a väčšej diaľke. Zrazu si to uvedomili aj vojaci. Voroncov, Alexander, kde je? Ozvi sa. Choďte ho hľadať. Možno, že ho tlaková vlna pri výbuchu odhodila niekde ďalej. Pozrite, na kameňoch je krv. Nikde ho nie. Nikde ho nie. Slabé zvuky rodných hlasov utíchali. Alexander sa prebral. Silná bolesť trápila celé jeho telo. Otvoril oči, snažil sa nájsť pušku a uvidel, že ruky aj hlavu má v krvi. Kde som? Čo je s vojakmi? Snažil sa poobzerať. No všade dookola boli iba steny z hliny. Hlasy v čečenskom jazyku bolo počuť zhora. Asi náš strelec. Ako sa ti páči nový príbytok? Počul Alexander chechotanie sa čečenského vojaka. Bol v zajati. Alexander padol do zajatia. Bolo to jasné. Jeden deň v zajati u čečenských vojakov bolo ako peklo. Vedel to aj Alexander. Silný duchom prešiel výbornú bojovú prípravu. Jama 3x3 metrov, 7 metrov hlboká, sa stala jeho príbytkom. Budeme nacvičovať na život, povedali cudzí vojaci. Spustite mu rebrík. No čo, si pripravený? Tak sa braň. Kričal na ňo jeden cudzinec a napadal ho bezbraného nožom a mieril na jeho srdce. Alexander veľmi dobre vedel bojovať, no po ťažkom výbuchu, po dlhom čase bez jedla a bez vody, nedokázal sa braniť. A tak mu telo dorezali hlbokými ranami nožom. Alexander pozeral na hviezdy na nebi a priklačal si k hrudi krížik, ktorý mu visel na krku. Koľko dní a noci som tu? Zdalo sa, že to bola celá večnosť. Zvykol si na hroznú bolesť zraneného tela. Hospodí Isuse Christe, ak ty budeš dnes chcieť, ja ešte trošku požijem. Modlil sa Alexander a plakal. Plakal horko a dlho. Bral si trochu hliny, zmiešanej so slzami, dával si ju na dlaň, a prežehnal a jedol. Bolo to chutnejšie ako pyrohy. Hlinou posvetenou svojimi slzami a krížom a znamením kríža slabých jeho už oslabnutých rúk si zamazoval rany, si mastil rany. Dajte sa mu napiť vody.
a povedal, a poďme k boju, povedal cudzinec. Alexandrovi ponúkli skazenú a smradľavú tekutinu. On ju zobral do ruky, dvihol oči k nebu a pomodlil sa. Hospodi Bože môj, nech bude tvoj svätý dar a svätá tvoja voda na odpustenie mojich hriechov, na osvietenie môjho umu, na posilnenie mojich duševných síl, na zdravie duše aj môjho tela, na pokorenie mojich vášní a slabostí pre tvoje nesmierne milosrdenstvo. Modlitbami prečistej tvojej matky a všetkých svätých. Amin. Prežehnal tekutinu a pomaličky pil. Daj si dole krížik, neveriaci, kričal vojak. Nie, nie, ja som si tento krížik nedal, ale dal mi ho kňaz pri tajine krstu. Tak ho ani ja nedám dole. Strhnite z neho kríž, prikázal starší vojak. Vojaci sa vrhli k Alexandrovi, snažili sa vyplniť príkaz, no nejaká sila ich odplačala nabok. Doslova, ako by niečo vybuchlo, ako by fúkal silný vietor. Skrčení banditi padli na zem. Alexandra hodili naspäť do jamy a snažili sa zbaviť od nepochopiteľného strachu. Čo skoro budú mať neveriaci pasku, povedali cudzí vojaci. Akože ich Boh stal z mŕtvych. Zastrelme ho v tento deň. Podrež mu žily, aby neutiekol. No, modli sa teraz k svojmu Bohu, povedali Alexandrovi. Nech ťa zachráni, ak skutočne existuje. S penou na ústach kričal cudzinec. A Alexander sa modlil, modlil sa s vierou a slzami. Postavili ho k skalám. Voroncov Alexander si kľakol, stisol v ruke kríži. Šesť ľudí sa postavilo, aby ho zastrelilo. Strieľajte, strieľajte, znel rozkaz. Nedá sa, v nepochopení hovorili vojaci. Čo sa nedá? Prečo sa nedá? Čo ste sa zvláznili? Ukážte pušku, kričal hlavný vojak. Skoro sa zvláznil od hnevu a začal strieľať. Alexander stal ako predtým na kolenách a modlil sa. Jeho tvár a telo boli obsypané úlomkami skal a kameňov, no ani jeden náboj nezasiahol Alexandra. Starší vojak udrel nohu Alexandra a prikázal, choďte ho naspäť do jamy, nech tam sám zdochne, bez jedla a bez vody. Už len chvíľu mu zostalo hniť. Potom mu vynadal, opľul ho a odišiel. Takto prešli 2 roky bez jedla a vody. 2 nezabudnutelné roky slz a modlitby. V zime ruský vojak si robil guľky zo snehu, žehnal ich a jedol. Jedol hlinu, ktorú posvedcoval svojimi slzami, znamením kríža a neustále sa modlil a hľadel na hviezdnaté nebo k svojmu spasiteľovi. Na pravoslavnú pasku ho vždycky vyberali z jamy, aby ho zastrelili. A každý rok sa opakovalo to isté. Nemohli ho zabiť. A on pokračoval žiť. V noci sa mu zdalo, že niekto z vrchu k nemu tichučko hovorí jeho meno. Alexander dvihol oči a uvidel črty dievčenskej postavy. Nežný hlas povedal, ja som Asel. Ako dievča menom Asel. To je pre teba. Zober si, je to mlieko, neboj sa a vypí, zajtra ti znovu prinesiem. Alexander to nemohol tomu uveriť. Naozaj to bolo mlieko. Snažil sa prehovoriť, no dievča odišlo. Urobil hĺb
skryl na dobu do jamy, do jamky v stene. Dievča a sen prichádzalo každú noc zajacovi Aleksandrovi. A hovorilo, tvoj Boh je skutočný. Ja som videla, ako ťa vždycky zachráni. Povedz, kto je tvoj Boh? Pýtalo sa dievča. Isus Christus, ktorý dal seba na smrť na kríži za naše hriechy, odpovedal boja. A poprosol, prosím ťa, aby ťa vyslobodili. A ja budem poprosiť za to. Po detsky a úprimne hovorila Asel. Aseliny rodičia, keď sa dozvedeli, že dcera tajne navštevuje ruského vojaka, ju zamkli doma. Prečo neprichádza? Čo sa stalo s tým anjelom? Hospody, zachráň ju, rozmýšľal Alexander a modlil sa. Dievča nemohlo zostávať tak dlho doma. Jej srdce trhalo od bolesti, od myšlienky na zajatca ju neopúšťali ani na minútu. S veľkou námahou sa jej podarilo ujsť z domu a nenapadne prísť až k ruskému vojakovi. Alexander, ja nemôžem prichádzať teraz už často, lebo ma zabijú, ak to zistia. Aj rodičia ma zabijú. No budem sa snažiť. Popros Isusa Krista, aby nás zachránil, lebo ja ťa ľúbim. Nečakanie povedala Asel a odišla. Prešlo 5 rokov. Nepredstaviteľných pre ľudskú predstavu 5 rokov zajatia, 5 rokov v jame, 5 rokov pekla, 5 pokusov o zastrelenie pri skalách. Nastúpil rok 2000. Ruské vojska oslobodili Čečensko aj miesto, kde bol zajatý Alexander. Asel Bosa vybehla v ústretí ruským vojakom. Tam v jame je váš Alexander. Váš Boh ho zachránil, kričalo dievča. Bratia, ja som vás čakal 5 rokov, rodní moji. Dokázal iba toľko povedať Alexander. Plakal a smial sa. Zničený odev, svrdnuté vlasy, aj brada, dokaličené telo, doslova ako mošči a nie telo. Iba oči, predchádzajúce oči Alexandra Voroncova, zaliate slzami slobody, boli spoznateľné. Saša, rodný, to nie je možné. My sme všetko prehľadali a nenašli sme ťa. No, nepochovali sme ťa dodnes. Verili sme, že možno žiješ. Dostaneš vyznamenanie za odvahu. Vyznamenanie za odvahu ako vojak, ktorý sa stratil bez stôp. Asel stala bokom, na kolenách kľačala a šepkala cez slzy. Ty si skutočný Boh, Isus Christos, ty si nás zachránil. Ty si ma vypočul. Ja viem, že ty aj teraz ma vypočuješ. Budem sa k tebe modliť celý svoj život. Alexander si uvedomil svoje oslobodenie. Pripravili mu kúpeľ, po prvýkrát za 5 rokov si dal čistú košeľu a zobral do ruky chlieb. Opatrne zobral krajec chleba, pritisol ho v hrudi, zrobil si z neho buľku, ochutnal tú nezvyčajnú a zabudnutú vôň. Dlho držal chlieb v ústach a neprehltal ho. Prežehnal sa a vzniesol ďakovné modlitby Hospodu Isusu Christu, ktorého našiel v čečenskom nebi. Po dlhom liečení Alexander sa oženil s Asel, pretože dievča sa dalo pokrstiť s menom Anna. Prijali aj svetú tajnu manželstva v chráme a narodili sa im dve deti, Kiril a Mašenka, Maria. V Pskovsko-Pečerskom monastieri sa skončila služba.
Alexander Voroncov, to je on. Zrazu počul Alexander známy hlas. So slzami objímali jeden druhého, bývalý veliteľ postreľovača Alexandra. Bratia a sestry, toto je môj vojak. Zachránil mnohých vojakov od istej smrti. On v Čečensku 5 rokov bol v zajati. Puste ma kvôli Christovi, starcovi Adrianovi, poprosil veriaci veliteľ. Poď, syn, synu, nech ťa Hospod Boh chráni. Všetci si kľakli. Prešlo 40 minút. Alexander vyšiel od starca Adriana so žiariacou tvárou a povedal: Nič si nepamätám, ale čo hovoril, ale ako by som so slnkom besedoval. A v dlaniach držal kľúče od domu. Otec, starec Adrian mu ich podaroval. Dom dostal od jednej starej mníšky, monášky, ktorá zanechala svoj dom pre monastier. Otec Adrian mi ho podaroval, povedal Alexander. Synu, ako si prežil, spýtal sa niekto. Ja som plakal a na čečenskom nebi hľadal môjho spasiteľa. A teraz sa kúpem v jeho objatí. U vynikajúceho pastiera súčasného protoiereja Alexandra Šardunova sa píše: Existujú dve histórie ľudského rodu. Históriu, ktorú píšu ľudia, ktorí odpadli od Boha a chcú uskutočniť vychádzajú spritom zo svojej pýchy, žiadosti tela a snahu ovládnuť ostatných. Toto je krvavá história vojen, prenasledovaní a zajatí. Pre mnohých ľudí existuje iba táto história. No vedľa histórie ľudskej existuje ešte jedna história, ktorú píše a uskutočňuje Boh. V nej Boh vytvára svoje kráľovstvo a vedie ľudí svojimi cestami. Celý tento príbeh vyrozprával zo svojich spomienok plukovník Antoni Manšin. Čiže je to úplne reálny, skutočný príbeh, ktorý sa naozaj stal. Nech Boh nám pomáha vydržať pri všetkých skúškach, lebo ako sme videli, aj z starej skazanej vody môže Boh urobiť svetenú vodu, aj z hliny môže urobiť chlieb, a človek z Božej vôle sa ocitne v rukách nepriateľov, ktorí mu nedajú ani najesť. Čiže teraz sa vám ničoho bať, lebo sa Boh o nás postará, aby sme sa nie z našej vôli ocitli v rukách zlých ľudí. No. Taký krátky preklad, ale ťažký. Začíname v pravo hore, z Lita. Pavla, začíname. Prstavne sa tam máme. A začíname. Lita. Lita naša jako od Balkina Pouča Husia. Dobre, stačí. Lita naša jako paučina pouča Husia. Skúste preložiť. Naša roky sú ako paučina. A čo tam je pouča Husia? Čo to znamená? Aby sme sa z toho poučili. No, v podstate máš pravdu. Ja vám poviem výklad taký svetoocovský na tento text. A tento svetoocovský výklad hovorí, že táto veta nám chce povedať, že tak ako sa pavúk učí, že jeho pavúčina nemá dlhé trvanie, pretože je to niečo najjemnejšie, najslabšie zo všetkého stvorenia, tak sa aj človek učí zo svojich rokov, aký je krehký a slabý. Na svojej skúsenosti, zo svojho života vidíme, ako pavúk z pavúčiny, aj my vidíme zo svojich rokov, že aké je všetko pominuteľné.
Dobre. Marina, či to je ďalej? Nie, lík našich v líkče sedmi desiat lík. Dobre, stačí. Dni je lid našich, dni je 70 lid. Preložte. Čo je to dni je lid našich? Doslova? No, no, dni našich rokov. Dni našich rokov. Ktorých? Dních? Ktorých? Ktorých? 70 rokov. Je 70 rokov. Také vyjadrenie, ktoré my už by sme takto nepovedali. Ale chce to jednoducho povedať, že našich rokov je 70. Tak priemerne. Keď našich, v priemere žijeme 70 rokov. Počet dní našich rokov je okolo 70 rokov. Je to je povedané. Teraz ďalej, Marina. A ešte, že v silách 80 lit. A ešte, že v silách 80 lit. Čo to chce povedať? Ak má človek lepšie zdravie, alebo je silnejší, tak tých rokov je 80. Takže bežne je 70, ak niekto je silnejší, tak 80. No a ďalej, Anička? I množaje ich trud i bolízeň. Čo to znamená? I množaje ich trud i bolízeň. Čiže keď ich je viac ako tých 80, tak je to o bolesti, alebo chorobe a namahe a chorobe. Áno, ak je tých rokov viacej, alebo môžem to pochopiť aj tak, že aj z tých 80 rokov, ak sa človek dožije viac než 70 do 80, aj tak väčšina z tých rokov je trud i bolízeň, to znamená namáha a bolesť. Namáha a choroba. Choroba. Čiže trápenia a choroba. Čiže nad 80 to už je všetko trápenia a choroba a dovtedy je to tak na poli tiež pohodlné. No? Dobre, pravda, môžeš? Je pohľadé krotosť na mi nakažemsia. Tak, ako príde krotosť na mi nakažemsia. No, skúste preložiť, čo to znamená. Lebo príde na nich... Nie. Prišla? Prišla. Prišla na nás. Lebo prišla na nás krotosť. Čo to znamená, prišla na nás krotosť? Skrotli sme? Svätí otcovia vysvetľujú, že nie je to o našu krotosť, ale o Božiu krotosť. Boh nás takto krotko, akoby v úvodzovkách potrestal za naše hriechy a tak ďalej, že žijeme krátko, ešte aj ten krátky život je plný chorôb a trápenia. Čiže prišla na nás také krotké pokaranie od Boha za naše hriechy i nakažemsia, čo znamená? Poučíme sa. A poučíme sa z toho. Čiže Boh nás takto na nás dopustil takéto trápenie v našich rokoch a hlavne starobe a my sa z toho poučíme. Dobre. No a nakoniec pesnička ešte. Я не могу.
во истину Боже, Дитя Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, Сыния Бога Слова, родшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Отцу и Сыну и Святому Духу и на ней, присно и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин.